Давай. Подожди, на то. Что? Оригинал. Упали. Так, хлапці, также. Toto je náš krásny Julius Boban a pravidlá sú jednoduché. Kto trafí touto šípkou, túto krásnu chlpatú vevericu na jeho hlave, tak má dneska happy hour. Šťastná hodinka, chlapi. Celú hodinu pijete zadarmenko. Presne tak, takže toto sú šípky. Pozorne pichnúť sa. Toto je čiara. Házať budete od nej. Každý má len jeden pokus. Kto prekročí tú čiaru, ja sa budem pozerať. Ten je okamžite diskvalifikovaný. Kto ide prvý? A? Poď, Maťko. Poď. Dobre. Julo, čaká, poď, ukáž sa. No, tak to je pekne. Na prd mužka, Maťko, aspoň konečne viem, kto sa nikdy netrafí do pisoára. Podlať si. Ukáž sa. Poď. Akože nie je zlé, nie je zlé, ale ako vidíme, veverica ostala celá, takže smola, budete cálovať. Na zdravie. Na zdravie, čau. Čo, záležeme si aj my? A čo, však my aj tak stále pijeme gratis? Dobre, ale to nikto nemusí vedieť. Čo? Poď. No, poď, Julo. Jajajajajaj. Pozri, tá bude presná. Ha. Poď. Kováč, vieš, kde som? Som v tej pašeráckej zbrojnici. Áno. Samozrejme, že som diskrétny, si normálny. Jasné. Som prišiel zaistiť nejaké stopy. Áno, určite tu niečo nájde. Čo? Ale... Bože môj. To čo si o mne myslíš? Ha? Ja som tak šťastný, kováč. Fakt. Ty si mi vlial novú vodu do mlyna. Áno, starý Julo je späť. Počkaj. To čo je toto? Aha! Jasné. Čo je za vami? Čo by tam bol? Uhnite! Uhnite! Viete, čo je toto? Ja vám to poviem. Toto je hanobenie podobične verejného činiteľa. Ale chlúd, Julove, to bola len taká sranda. Hej. Jasné, taká sranda, aha. Mišo, tak toto ti prišiem k tomu pašovaniu, keď ťa budem zatvárať. A tebe tiež. To je čo? Vážne. A ty čo? Ty za koho kopeš? Za koho si straje? Na ktorom brehu? Čo sa smeješ? Si vyhral. Čo? Čo som vyhral? Nič. Šťastnú hodinku. Čo je šťastná hodinka? Kto trafí šipkou tvoju vevericu, tak pije hodinu zadarmo. No. Aj s kámošmi. Ale ináč to už neplatí. To akurát sme to ukončili. Akurát. Aha. Ale však teraz sa to len začalo. Ale láci, tak... Je takto. Tak vy hanobíte verejného činiteľa a ešte ma chcete podviesť. Nie, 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 ja som vyhral. Vyhral som! Vyhral, povedal to aj Laci. Vyhral som a ja chcem piť so svojimi kamošmi hodinu, teraz tu. Ale s akými kamošmi? Žiadnych tu nemáš. Aha. Sleduj. Už tak? Čo robíš? Aké pížame? Okamžite na kľúč do baru. Pucher a Mucha nech idú okamžite s tebou. Tu máte byť! Hneď budete tu! Čo sú to za otázky? Nepýtaj sa ma. Udrela tvoja šťastná...